Vítam vás vo videu, ktorého cieľom je konfigurácia pripojenia do Eduroam na zariadeniach Apple iPhone, respektíve iPad. Nastavenia hesla na pripojenie do Eduroam prebieha na novej aplikácii, ktorá je dostupná na linku, ktorý vidíte vo videu alebo bude dostupný aj dole v popise videa. Nastavenie hesla neprebieha na našom zariadení, čiže iPhone alebo iPad, ale už na pripojenom zariadení, čiže môžeme využiť počítač. Heslo, ktoré nastavujeme na pripojenie do Eduroam, je odlišné od toho, ktoré použijeme ako školské heslo. Môžeme vidieť, ako vyzerá aplikácia pre zmenu hesla, kde nastavujeme školské užívateľské meno, heslo ku školskému účtu a následne nami zvolené nové heslo na pripojenie do Eduroam, ktoré je odlišné od hesla ku školskému účtu. Následne pre kontrolu napíšeme heslo znova a potvrdíme tlačidlom zmena hesla. Upozorňujem, že heslo ku školskému účtu nebude zmenené, slúži iba na overenie totožnosti. Pred stiahnutím profilu potrebujeme mať z nášho zariadenia prístup na internet. Možnosti pripojenia na internete sú. Prvou je, že si nastavíme pripojenie prostredníctvom Wi-Fi, napríklad na našej domácej sieti. Druhou, použijeme datové pripojenie prostredníctvom nášho telekomunikačného operátora. A treťou je, dočasne sa pripojíme nezabezpečenie do Eduroam. Chceme využiť nezabezpečené pripojenie do Eduroam, tak postupujeme následovne. Zapneme si Wi-Fi, vyberieme si sieť, ktorú nazveme Eduroam, zadáme naše užívateľské meno a to v tvore username.vše.cz, zadáme heslo, ktoré sme si v predchádzajúcich krokoch nastavili, klikneme na tlačidlo Pripojiť. Týmto postupom sa nám podarilo nezabezpečene pripojiť do siete Eduroam, aby sme si mohli stiahnuť profil a zabezpečené pripojenie. Na stiahnutie profilu navštívime stránku, ktorá je vo videu, alebo dole v popise videa vyplníme požadované údaje. Tými sú jazyk, krajina, organizácia, ktorou bude v našom prípade Vysoká škola ekonomická v Praze, prípadne v iných jazykoch University of Economics Prague. A taktiež potrebujem vyplniť inštalačný program, ktorý chceme stiahnuť. V našom prípade to bude Apple iOS pre mobilné zariadenia a ešte si dáme pozor na verziu nášho operačného systému, čiže vyberáme buď iOS 7 a vyšší, alebo iOS 5 a 6. Ak máme všetko vyplnené, pokračujeme kliknutím na tlačidlo v spodnej časti obrazovky. Následne iba klikneme na tlačidlo Stáhnuť inštalačný program pre mobilné zariadenia. Tu si môžeme ešte skontrolovať, či sme správne zvolili náš operačný systém. Potom nasleduje redirekt na inštalačnú obrazovku. Môžeme vidieť, že certifikát je overený, takže môžeme pokračovať na tlačidlo Inštalovať v pravej hornej časti obrazovky. Máme naše zariadenie zaheslované, tak bude potrebné zadať naše heslo na kontrolu, či sme oprávnení toto zariadenie používať. Na ďalšej stránke vidíme upozornenie o koreňovom certifikáte, kde inštaláciou certifikátu GeoTrust Global CA ho pridáme do zoznamu dôveryhodných certifikátov na našom iPhone, respektíve iPade. Vidíme taktiež informácie o Wi-Fi, ktoré nám oznamuje, že sieťové aktivity sú filtrované alebo monitorované použitím Wi-Fi proxy. Pokračujeme kliknutím na tlačidlo Inštalovať. V ďalšom kroku vyplníme naše užívateľské meno pre Eduroam, ktoré bude v tvare username.vše.cz. Po zadaní usernému klikneme na tlačidlo Ďalej. Teraz nastal čas, kedy zadáme heslo, ktoré sme si nastavili pre Eduroam na začiatku videa. Pokračujeme tlačidlom Ďalej. Po chvíľke uvidíme obrazovku, ktorá nám oznamuje, že profil sa podarilo úspešne nainštalovať a potvrdíme to iba tlačidlom Hotovo. Týmto je konfigurácia pripojenia do Eduroam úspešne za nami a odteraz môžeme Eduroam naplno využívať.